OK, takže ja vás zdravím všetky, moje naho, a dneska tu máme zostrih zo streamu, jak som počítal do 1000. Nečakajte nič extra, že to bude zostrih, ale je to proste iba zostrih zo streamu, nič som to nerobil. Odstrihol tie prestávky nejaké, budú tam určite prestávky, lebo to sa nedalo, nechcelo sa by si to strihať, napríklad k tomu to by som venoval nejak 20 minút, teda 20 minút a je hodinu, že teraz som 20 minút to strihal, iba tie prestávky, keď som hľadal. A je to tak 50 minútové video bude, takže užívaj, toto je iba tak odveci videjko proste, neber to nejak vážne. A dnes bude ešte ďalšie video, speedart a tak ďalej a tak ďalej. Takže máte sa na čo tešiť, vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čauko, užívaj stream, servas. Pripravená voda, všetko, ideme na to. Ideme od jednotky, hej. Od jednotky si dáme časovať, že jak dlho to bude trvať. Dáme si stopky, hej. V pozadí máme tú pesničku a tu si dáme nezaznámy. Stopky, more. Stopky tu. Ok, ideme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Dáme s prestavku. Typuj 16 minút, asi áno. Podľa mňa viac, lebo s otázkami. A s prestavkami. OK, ideme ďalej. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 59, 50, teda 58, 59, 60, už sa teraz platím, takže 250 minút, to asi nie, to je veľa, to by som nadpočítal aj do 10 tisíc, to nechcem ale počítať, hej. Kde som to skončil? Na 40-ke? Ne, 60. Kde som to skončil, more? Reálne. A začnem od 40 proste. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Ja nie, 60 som mal, 60 som mal. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Také prestávku si dáme väčšiu. Hodina to nebude, tiež si myslím, že to nebude hodina. On mi to dával u babky, keď sme išli späť, že počuje. OK, 4 sú na streme, vítam všetky. Teda, to sú tí starí ešte. Napijem sa, hej. Máme aj stovku napočítanú. To bude zostrih tohto streamu na video. Sto jedna, sto dva, sto tri, sto štyri, sto päť, sto šesť, sto sedem, sto osem, sto deväť, sto desať, sto jedenásť, sto dvanásť, sto trinásť, sto štrnásť, sto pätnásť, sto šestnásť, sto sedemnásť, sto osemnásť, sto deväťnásť, sto dvanásť, sto trinásť, sto štrnásť, sto pätnásť, sto šestnásť, sto sedemnásť, sto osemnásť, sto deväťnásť, sto tridsať, sto tridsaťjeden, sto tridsaťdva, sto tridsaťtri, sto tridsaťštyri, sto tridsaťpäť, sto tridsaťšesť, sto tridsaťsedem, sto tridsaťosem, sto tridsaťdeväť, sto päťdesiat, prestávka. Budem aj ja vo videu. Na YouTube ukazuje, že nás je tu 6 ľudí. Tiež mi ukazuje 6 ľudí, že na YouTube 5 teda, teraz, a na streame 4 ľudia. Možno to je bugnuté. Yes, you can. Budem aj ja vo videu, keď sme hrali Bravo. Vo videu nebudeš, ale na streame, to bude záznam streamu ešte z tohto. Takže pohoda, môžete si to pozrieť. Čo 5? Je 150 teraz. A 3 minúty počítam. 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 170, prestávku si dám, za chvíľku hneď spať. No ty si napísal, že no už 5, tak sa pýtam, že čo je. Počítaj do chatu, môžeš písať čísla.
Dobre, som späť, hej, guys. 170 som bol na... 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190. 191, 192, 193, 194, 195, 196, 198. 7, 198, 199, 200, oboj, máme 200. Za 5 minút sme stihli 200 aj s prestavkami. Sekol sa strem asi. To je šopa. Ok, ide ďalej ten stream, ok, v pohode. Dáme si zatiaľ pauzu na tie čo, na ten, nestíham asi tak asi nič. Čo je, mám počítať s tebou, ja budem počítať. 173, nestíham tak asi nič, to nebudeš stíhať, tie čísla počítať so mnou. Máš bratra? Áno, mám, teraz išiel nakupovať do mesta. Chcem sa ti počítať? A moc sa mi nechce počítať, ale musím to splniť, keďže som to slúbil. Dobre, ideme ďalej. 201, 202, a nespustil som. 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210. Tento tu začiatok na stovkách je vždycky najlepší. 211, 212, 213, 214. 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 221, 222, dvakrát som zopakoval, ja viem, 223, 224, 225, 226, 227, 228, 229, 230, 231, 232, 233, 234, 235, 236, 237, 238, 239, 240, 241, 242, 243, 244, 245, 246, 247, 248, 249, 250, dáme si prestávku. Máš bratra, chce sa ti počítať, to som písal, ja dva, čo dva? Ja aj dvoch bratrov máš, hej, dobre. Písal som, že písal som niečo, prečítaj si plus, aha, počkaj. Budeme, však nič som nepísal, možno si... Si napísal, si napísal. Máme 6 minus 45 a máme tu napočítané do... Koľko to máme už? Teraz 250, hej, 250. Minútu mi dajte, chvíľku začnem pokračovať, hej. Ahoj, v jakej aplikácii deláš miniatúry, pokud môžu zeptat? Pestouč. Ja čo odpovedám na streame more, keď mi to písal na Instagrame. Ok, hneď sa pozriem na otázky, hej. Hneď som pozrel Instagram teraz chvíľu. Hneď som späť, hneď. Napísal som niečo. Si napísal zase očko teraz. Nastavte si Forkins kanál, je to sprostý kanál, je to strandovný. Som strašne rád, že tu držia sa ten počet, že 4 sledujúcich, to ma teší. Koľko má už lajkov tento stream? Budem zerať za zdieľko, 16 lajkov. Díky, v takom pohode, myslím, že na prvý stream môj. Taký je nudnejší, ale snad aspoň trocha baví. Ideme ďalej. OK, spustíme 151, 152, 153, 154, 155. Inak od začiatku som mal už zastavovať ten čas, keď nepočítam. Nevadí, teraz by som mohol, že do 300 bez toho počítania toho času, lebo som tam mal dosť prestávok. OK, ideme na to. 156, 157, 158, 159, 160. 161, 162, 163, 164, 165, 265, 266, 267, 268, 269, 270. Áno, viem, že som počítal stovky, že stovače. Ahoj, ty vážne počítaš do 1000, áno, počítam do 1000, bohužiaľ. Už sa chcem zabiť pri týchto čísel. 270 mám, či? Hej, 270. 271, 272, 273, 274, 275, 276, 278, 277 teda, 278, 279, 280, 281, 282, 283, 284, 285, 286, 287, 288, 289, 290, posledných 10 tisíc, do 300 teda.
291, 292, 293, 294, 295, 296, 297, 298, 299, 300. Dáme si veľkú prestávku a od teraz budem spúšťať tie stopky. Či by si nedal do toho zostrihovať môj kanál, že... Alebo tak niečo, však ty máš zlú tvorbu. To by som odporúčal úplne, že zlú uvať. Napijem sa. Keď zlepšíš tvorbu, Kubo. Si najlepší. A díky. Ako niekto ocení moju prácu. Počítania do 1000. Som zvedal, do koľkých tu budem. Dokoľko. Idem si pre nabíjačku ešte. Lebo mám 5% na mobile. A pokračujem potom v počítaní. Chvíľku tu bude ticho, ne? Chvíľku už musím ísť tak dopredu, cece. Maj sa. Kľudne, choď a za pol hodiny sa vráť a budem tu počítať 999. Ja si tohto nemážem. Dobre, nabíjačka, zobrata. Ešte dnes tak sa mi zvon akože. Uvidím, jak to pôjde. Wi-Fi router normálne svieti na... Že nefunguje, ale normálne mi ide stream, takže... Dúfam, že to ide. Máš mega... Veľké M, veľké G... Tvorbu. Díky. Mám tu už dve nabíjačky normálne. Samé káble. Mega dobrý. OK, ideme počítať ďalej, hej. Máme 649 a máme 300, ešte 700. A čím väčšie číslo, tým horšie to počíta. Ale máš lepší, podľa mňa, máš najlepší kontent z ľudí do 15 rokov, taký kvalitný, zábavný kontent. Díky, Kupo. Kupo. Kubo. OK, ideme ďalej počítať. 301, 302, 303, 304, 305, 306, 307, 308, 309, 310. Ja teraz plánujem, že dám na IG storičku, že a máme 310 napočítané. Môžeš sa pýtať otázky hociaké a príď v tých storičkách. OK, ideme ďalej. Máme 310, 311, 312, 313, 314, 315, 316, 322, 323, 324, 325, 326, 330, 326, 322, 833, 333 máme číslo. Dobre, čauko Kubo. Od čoho som prišiel, Nisha je nej, neprišiel si o nič skoro, iba o pár hier Friendly A teraz počítam do 300, už 7 minút počítam. Nezastavil som, lebo som chujo. Máme tu 333, som napočítal už. Čauko, Kubo, maj sa. Jak ide do kostola? Teraz mi prišiel spam. OK, ideme ďalej. 334, 345, 336, 337, 338, 339, 340, 341, 345, 342 teda. Som rač, že preskakujem. 344, 3, stopneme tie stopky teda. Seka stream? Počkaj. Bude ozvena teraz, hej. Na tom streame není počuť hlas, hej. Stopneme tie stopky teda. Kamoško, na tom streame, keď zapnem stopky, není počuť hlas, tak to potom nejdem ani stopovať, more. Tak napíšte, ne? Tak píšte, keď není počuť. Teraz to skúsime.
351. Aha, počuj, dobre, tak potom sa milím. Sorry Tereza, ozvenú chvíľu. Rixin, čauko, počítame do 1000, som na 351. Ideme ďalej, 352, 353, 354, 355, 356, 350. 7, 358, 359, 360, 361, 362, 363, 364, 365, 366, 360, 7, 368, 369, 370, ja nemôžem už. Je tu jeden človek až na streame, tak až moc, ten raz. Teda sa trochu skapalo ten stream. Alebo tu počítam asi a nikoho to nebaví. Alebo vypadol zvuk vtedy. No napíše, či ide zvuk v pohode. A hudba, či je nahlas alebo potichu. Ešte si tu, dobre, díky. Lebo už to tu pomaly skapíme. nemám otázky už poriadne. Je to good? Dobre. O, viacerú sú tu nakoniec. Asi YouTube zle ukazuje. Díky, že ste tu a ešte ostali. Budem rád za like a zdieľko. Hudbu by som mohol dať trochu slabšie, okej, dám. Tak to môže byť čo. Ok, ideme ďalej. 370 som mal. 371, 372, 373, 374, 375, 376, 377, 378, 379, 380. 381, 382, 383. Nespustil som časovať, čo rač. 384, 385, 386, 387, 388, 389. 390, 391, 392, 393, 394, 395, 396, 397, 398, 399, 400. Dáme si prestávku, inak... Kebyže som Čech, tak to mám ľahšie, to počítanie, čo? Čojaký? Pavel, bravo, Čína. Čojaký? Jaký myslíš, že si? Jak akože? To ja si myslím, že som veľmi múdry človek, veľmi inteligentný, veľmi zábavný kapa. Neviem, čo si myslím. Srandu si robím zas. Čego? Zdravím, fanda. Hlasne pomaly, som na 400 teda. Už iba napočítať ďalších 600 a máme vyhraté. Teraz zle počujete, ma asi šušťalo to. Halo je veľmi dobrý, no ja viem, ja som najlepší. Zdár, ja som ten Šimón, ja viem, že si ten Šimón, rapper. Ale čak... Však ma furt otravuješ. To by si to nezapamätal. No, napijem sa, hej. Za chvíľku budem počítať ďalej. Sme na 400. Bože. Ok, ideme ďalej, chaloši. Vyšľapnem si ešte streamík na tom druhom mobile. Je tu niekto vôbec? Mi píše, že tu je jeden človek. A to som ja. OK, ideme ďalej proste. 401, 402, 403, 404, 404, 405, 406, 407, 408, 409, 410. 411, 412, 413, 414, 415, 416, 417, 418, 419, 420. Dáme si prestávku. Aha, dobre, ty si tu. O, sú to traja, mi ukazuje. 420, hej. Napočítame do 444 teraz, bez prestávky. 421, 422, 423, 424, 425, 426, 427, 428, 429, 430, 431, 432, 433, 434, 404... Dáme si prestávku, lebo sa mi platí jazyk celý už. Inak, hrali sme Friendly Gamesky a Brawl Stars sme hrali, pušoval som trocha pohárov, takže máš smolu, keď si tu nebol, ale si tu byť skôr. Aj Minecraft som dokonca hral, už 10 minút počítame a máme 430. Či? Hej, 430, ja? Ne, 435, hej.
436, 437, 438, 439, 440, 441, 442, 443, 444, necháme to tak zatiaľ. Aha, nespustil som stopky. A bude to akože aj... Teraz dáme bežať chvíľu. Nebude to presné, že jak som to dopočítal. Sučdok, vitaj back zas. Som rád za každého, kto to sleduje, alebo na streamoch nazbieráš najviac z tých. Tie hodiny. A som rád. Som rád strašne. Máme pár hodín, iba 500 hodín možno máme za chvíľku na pozraných a potrebujem 4000 a 1000 odberov. 1000 odberov sa neobávam. Čau Lukáš Vacínek, zdravím. Sme na 444, ešte 556. A mám to dopočítané, jednoduché, ne? OK, ideme ďalej. 445, 446, 447, 448, 449, 450, 451, 452, 453, 454, 455, 456, 457, 458, 459, 460, dáme si prestávku. Jaj. Budem hrať ak zdieľanie na tento stream ešte. Ešte tu budem asi pol hodiny pri tomto počítaní. Mojom stopovacom. Odpíšem na Instagrame a na Messengeri, takže. Hneď som späť. Zdieľam stream do House Gaming chatu. Lukáš, hneď odpoviem teraz otázky na... Keď sú vôbec nejaké, aké tu nie je niekto ešte. Celé sa mi to buglo. Na tom druhom mobile. Sorač teraz chvíľu. Dobre, pokračujeme. O, čauko, it hechy. Díky, že som dobrý. Čauko, hechy, jak sa ti darí v klašku? Okej, sme skončili na... Jak to bolo? 460? Myslím, že hej, ne. 461, 462, 463, 464, 465, 466, 467, 468, 469, 470. Áh, môj bože. Zasa zvyšil teraz počet ľudí na streame, takže díky. Každému, kto prišiel. Ale ja zomieram pri tomto počítaní. Som... Čauko, pomaj sa. Môžeš prísť potom ešte, tak o pol hodiny budem počítať aj tak. Oh. 471, 472, 473, 474, 475, 476, 477, 478, 479, 480, 481, 482, 483, 484, 485, 486, 487, 480. 8, 480, 9, 490. Kdy budeš točiť ďalšie video? Mám natočené teraz Brawl Stars 1, no, dotočím tam nejaké challenge a vydám to. Maxoval som tam posledného Brawlera. Ty si blázon. Tak, však som sluboval v tom videu z Brawl Stars, tak musím to splniť, ne? Inak by som to tiež nerobil, akože. Už skapínam a plete sa mi jazyk pri 490. A to je ešte predo mňou ďalšia polovica, taká istá. OK, ideme ďalej, 400, 491, 492, 493, 494, 495, 496, 497, 498, 499, 500! Oslavujem normálne 500, polovicu máme za sebou, napijem sa zas. Zasa kleslo počet sledovateľov, ale pohoda, ja to berem. Všetko dobre, lebo koho by bavilo sledovať počítanie do 1000? Prídem na chvíľu na CR-ko, hej. Dáme si otázku. Sme na 510, 511, 520... Ja nemôžem už. 511, 512, 513, 514, 515, 516, 517, 518, 519, 520, 521, 522, 523, 524, 525, 520. 6, 526, 527, 528, 529, 530. Dáme si prestávku. No otázka.
No, díky za otázku. Odpovedám ti, že... Dobrá otázka. Už ti musím dať peniaze, ne? To ja už skapínam samo, akože. 11 minút počítam s prestavkami a to som komentoval ešte po Brawl Stars. Proste. Som mŕtvý. Som teraz čisto mŕtvý. Chvíľu, tu nebudem teraz. Euro si mi dlžili, samo zajtra v škole, hej. Samo inak, ešte ak si tu, tak ideš do kostola. Ideš si mi do kostola. Keď hej, tak by som išiel na chvíľu, bom. Zdravím všetkých, čo sú tu späť. Ideme počítať, som na 530. 531, 532, 533, 534, 535, 536, 537, 538, 539, 540. O ďalšie euro, že nedáš 1000. OK. Berem. Možno vyhrať naspäť to euro svoje. Nedeš do kostola? Ja, dobre. Ja som to, 540, hej. 541, 542, 543, 544, 545, 546, 547, 548, 549, 550. Akože ja som ešte aj rád, že mám aspoň nejakú motiváciu samčí. Díky. Že mám 2 eurá aspoň. No, euro už mám, ešte 1 euro môžem akože akurát. OK, zdravím všetkých sledujúcich, zás, ako vždycky. Ideme ďalej. 550 som skončil, ne? Hej, 550. 551, 552, 553, 554, 555, 556, 557, 558, 559, 560, 561, 562, 563, 564, 565, 566, 567, 568, 569, 570. Pletie sa mi totálne jazyk. O, čauko, Mr. Vubles. Neviem, jak sa čítaš. Pixi. Poznáme sa. Sleduješ ma? Samo, ticho. Aj, samo, kamoš, hej. čo. Kde som skončil? 560, hej. 561, ne. Už som bol na 570, hej. 571, 572, 573, 574, 575, 576, 577. 7, 578, 579, 580. Áno, nie. Čiže chodíme spolu do školy. Jak retard. Lebo mám 580. A som, jak retard, osmak. Osma? Hej, osma. Veď osma. Dobre, 581, 582, 583, 584, 585, 586, 587, 588, 589, 590. Nenies 1B, však srandy. Však, ja nemám teraz chuť na srandy ani. Predtým bolo dosť srandy tu, a teraz som mŕtvý z tohto. Ó, čau, Rádko, mre. 7B. Neviem. Možno, hej. Poznám tam dosť ľudí. 591, 592, 593, 594, 595, 596, 597, 598, 599, 600, hurá! 600 mám Radko už, takže môžeš mi pomôcť. Už iba 400 mi chýba. A mám. 400, no. 601, 602, 603, 604, 605, 606, 607, 608, 609, 610, pletia sa mi jazdy, 611, 612, 613, 614, 615, 617, 618, 619, 620, 621, 622, 623, 624, 625, 626, 627, 628, 629, 630, prestávku si dáme, musím sa napiť. 7, hej. Zas tu srandy robíš, Idlbenko. Bože. Ja som mŕtvý a ešte sa mi tu posmievate. Ok, bomber. Boomer. Dáme si väčšiu prestávku trocha, hej. 500, koľko? 530, hej.
Hej, 500, zase by som to popletol celé. 630. Ideme ďalej. 631, 632, 633, 634, 635, 636, 637, 638, 639, 630, 640, 641, 642, 642, 643, 644, 645, 646, 647, 648, 649, 650. Dávam si prestávku. Za chvíľku som späť. Pomôžem hrať. To sa pripravuje na VVVA. Čo je to VV3? Neviem, lebo ja som nubák v takýchto veciach. Možno, že už som to počul, ale... Moriaký milionár. Pozri sa, milionár goldov. Hoj, poď počítaj, hej, idem. Dal som si kolečko jedno kolo. Musel som sa uvoľniť. Dva telefonier ma. No, tak to je jeden taký starší. Redmi 5 Plus a druhý. MV9-tečko. Ideme ďalej. 651, 652, 653, 654, 655, 656, 657, 658, 659, 660. Pozri si unboxing, ak chceš vidieť, aký to je mobil. Ja i tak nič, prečo? Hej. 661, 662, 663, 664, 665, 666. Dáme si tu prestávku, lebo... Ok, netreba nič, idem ďalej počítať. Piati sú tu mi ukáž. 167, 668, 669, 670, 671, 672, 673, 674, 675, 676, čo hovorím, 676, 677, 678, 679, 620, 670, more, 680, ja neviem, fakt neviem počítať. 681, 682, 683, 684, 685, 686, 687, 688, 689, 690. Ideme aj na 700, bojí! 691, 692, 693, 694, 695, 696, 697, 698, 699, 700, 700, 700, a dáme si prestavku. Solo, 700. Si prvníkte, za chvíľku máš druhé euro prehraté. Počítam tak, že za pol hodiny to mám dopočítané. Ideme 700. 701, 702, 703, 704, 705, 706, 707, 708, 709, 710, 711, 712, 713, 714, 715, 716, 717, 717. 16 som bol? 16, 6, 6, 700, 17, 700, 18, 700, 19, 2, 720. Dáme si, musím. I'm here. Čas, hao. Ja čas. No čas som zabudol citróny, bože. Ne, nekrič na mňa, ale díky za napomenutie, more. Teraz to chvíľu necháme bežať, teda. Keď... Stačí. Čo som to chcel? Inak, zajtra som si myslel, že 625, 626, 627, 628, 629, 630, 631, 632, 633, 634, 635, 636, 637, 638, 639, 640. I tam odpíšem na druhom mobile. Však mi napísal iba to, že či mu neurobím miniatúru. Dobre, som tu. 640, ty si tupelo. Aha. 740. Ja fakt neviem. Mňa to úplne platie. Mňa to úplne platie, Radko, hej, takže... Ideš odznova? Ne, nejdem v žiadnom prípade odznova.
idem od 730 od nula, hej. 731, 732, 733, 734, 735, 736, 737, 738, 739, 740. A v pravidlách nebolo, že... Aha, čas som nespustil. V pravidlách nebolo, že... Ak sa pomýlim, že pôjdem od nova. To by bolo úplne hardcore. 741, 742, 743, 744, 745, 746, 747, 748, 749, 750. OK, máme už iba 250. Už iba 250, už iba 250. OK, 651, 652, 653, 654, 655, 656, 657, 658, 659, 660. Za 600? Za 600? Kamoško, ja som totálny hlupák. 751, 752, 753, 754, 755, 756, 757, 758, 759, 760. No moda. Á, dáme si prestávku. Aspoň budem mať nejaký dôvod na prestávku. Počkaj, je tmavý stream? Inak na streame vidí dena, čo? Či je úplne tmavý celý? Poď Brawl Stars, nejdem, nejdem, počítam do 1000. Brawl Stars bol na začiatku streamu, mal si tu byť. Kto je tu z klanu? Z klanu? CRK myslíš? Za chvíľku dám modov, rozdám modov, hej, dám iba 800 a potom pôjdem. OK, ideme ďalej. Máme 760. Ešte 40 napíšem a napočítam a pôjdem rozdať modov, hej. Ale máš zlú hudbu, lebo počuj iba na jednu sluchátku. Som tu skoro furt. Daj hudbu prič, mám dať preč hudbu? Dobre, jak tež. Ale ne. Chcem odpoveď jednoznačnú celú vetu. Využi svoju slovnú zásobu a nepíš áno, nie. No. Ďalej. 761, 762, 763, 764, 765, 768, 769, 770, 771, 772, 773. 3774, 775, 776, 777, 777, Illuminati, 778, 779, 780, pauza. 666. Hlavolami, jazykolami. No ako, budú více, ale aj počítaj proste, nejdeme sa zdržovať. Dobre, Radko, kľud, hej. Už som to vypol, tak kľud. Ideme ďalej. Kde som to skončil? Rádko, ty vieš vždycky. Napíš, rýchlo napíš. 770 som mal, ne? Nie, 780, 780, viem, že 780. 781, 782, 783, 784, 785, 786, 787, 788, 789, 790. 791, 792, 793, 794, 795, 790, 7, 798, 799 a záver 800. Čas, aha. Tak necháme tu pustia na chvíľu teraz. Ja furt zaujím... No, dať černo, alebo koľko. OK, ideme ďalej, 800... toto tu si vymážeme. 801, 802, 803, 804, 805, 806, 807, 808, 809, 810, 811, 812... 813, 814, 815, 816, 817, 819, 820... 821, 822, 823, troch sa mi zlepšila nálada teraz, pri tom počítaní teraz ste mi zlepšili. 824, 825, 826, 827, 829,
830, 831, 832, 833, 834, 835, 836, 837, 838, 839, 840. Môžete spamovať, mne to jedno. Mne to jedno, môžete spamovať kľudne. Kľudne si spamujte, ale... Ale to iba tak som for fun povedal. Gabo! Paňuča, že ja som ticho. No, nesi. Počkajte, keď už tak pán učiteľ. Banovať ľudí, aby nespamovali a tak. Jak to, že má moda? Ten trolo. Mr. Wubles. Ťa normálne zabanujem, Mr. Wubles. A nebudeš tu spamovať. Nespamujte ani Deninátor, ani ty, lebo dám spomalenie. Na 300 sekúnd máš mute, lebo tu spamuješ až moc, more. Ja aj to samo gifuje tomu moderátor, však tu iba trolíte ma. Všetkým odoberiem moderátorov a konec bude. Alebo nemôžem ani počítať ďalej. Jajajaj. Iba Radkovi nechám more, lebo on je... On je verný. Okej, okay, Kašpárek, čauko, zdravím. Ja som slušný, ty si slušný, áno, ja viem. Ty si najlepší sledovateľ, ktorého by som mohol zohnať. Ideme ďalej. Ty hade, nejde to giftovať. No, nejde ti to, lebo nejsi mod už. No, idem počítať ďalej, kde som to skončil, Kde som to skončil? Skončil. 540, ne? 840, 841, 842, 843, 844, 845, 846, 847, 848, 849, 850, 851, 852, 853, 854, 855, 856, 857, 858, 859, 860. Nie, more, nedám nikomu už moda. To zbytočne, iba stracím čas pri tom. Radkovi dám, nechám moda iba. Samo nevolaj mi more, lebo si ťa ešte aj bannem na Messengeri. Si ťa blokujem na Messengeri normálne. Najprv. Ja nemôžem počítať ďalej, chápeš? Lebo ma tu otravujú všetci. Nás chval. Normálne. Ma tu otravuje. Miloš Grega mi chce poslať. Je to je Miloš! Miloš Grega, 61, 862, 863, 864, 865, 860. 7, 868, 869, 870, 871, 872, 873, 874, 875, 860, 800. Kde som to skončil? Ja neviem ani. Ja mám poplatený celý jazyk. 800, dajme tomu, že 870. 8, 879, 880, 881, 882, 883, 884, 885, 886, 887, 800. 88, 889, 890. No, presne, že nerobte to guis more, však. A X-menko tu je. X-menko tu je, ten si zaslúži moderátora, ale potom ti dám. Pustím sa z hudbu, lebo sú to také. To je kvalitka. Ty si tu stále! Šikovný chlapec, X-Men. Ty si proste boh. 890 som skončil. 891, 892, 893, 894, 895, 896, 897, 898, 899, 900, more, 900. Neveríš ani. Neuveríš 900, že mám.
som nespustil časovač zas, lebo som obak. 911, 912, 913, 914, 915, 916, 917, 918, 919, 920, inak radosť počítaj, keď už viete, že sa blížite ku koncu. Takže normálne radosť, díky, pribudli 3 subscribe za tento stream, som dosť rád. 921, 922, 923, 924, 925, 926, 927, 928, 923, 928 a som skočil na, skočil na 923. 929, 930, 931, 932, 933, 934, 935, 33, 34, 935, 936, 937, 938, 939, 940. Gabriel Miškovič, pus čau, pus čas, aha, nepustil som čas zás, no. Ja som totálny. Ja na to zabúdam proste. Ideme na to. No teraz trochu necháme to bežať ten čas teda. Hej, čas, všetci píšete áno. Mám čas zaškrtnutý. 4 dislajky, díky za dislajky. Samo Kid sa pokúša volať cez normálny telefón, ale to tiež mu nepomôže. Ideme ďalej. 8, koľko bolo? 940? 941, 942, 943, 944, 945, 946, 947, 948, 949, 950, už iba 50 dokonca. Easy. 951, 952, 952, 953, 954, 955, 956, 957, 958, 959, 960, 961. Zastavil som sa, lebo som vynechal 940 asi. Takže 940, 941, 942, 943, 944, 945, 946, 947, 948, 949, 950. No nevynechal, lebo no, ma tu všetci milíte. Mal som 900, no ideme proste od 950 teda. 951, 952, 953, 954, 955, 956, 957, 958, 959, 960. 961, 962, 963, 964, 965, 967, 968, 969, 970, neviem, sa mi celý jazyk platie. 971, 972, 973, 974, 975, 976, 977, 978, 979, 980, som rád, strašne napijem sa. Čak, nechám bežať proste. 981, 982, 983, 984, 985, 986, 987, 988, 989, 990, last 10 chaloši, posledných 10 chaloši, posledných 10. Ideme, pripravený? Tuto budeme asi natáčať aj, či? Aj, vlastne to môžem zostrihať. Čo mi tu volajú toľko čísiel, to isto, že tí dva zo samom ma tu trolia. Raz. Teraz. Tak ideme na posledných 10 vypočítať. Tam máte telefónne číslo, môžete im zavolať, keď sú takí trolové, že chcú ukázať telefónne číslo. No, pripravený. 991, 992, 993, 994, 995, 996, 997, 998, 999, 1000, boj, 1000, easy, normálne drop som si mal dať nejaký, na...